top 3 golmanu histórie. Na prvom mieste Gianluigi Buffon, proste legenda obrovská, na druhom mieste Iker Casillas, na treťom mieste Manuel Neuer. Tak, moja top 3 je Leo Yashin, Manuel Neuer, ktorý v 40 rokoch stále chytá, a tretí, rozhodoval som sa medzi Buffonom a Ikerom Casillasom a ja tam dám Buffona, ale Iker Casillas tiež akože neskutočný. On by bol štvrtý, ktorého by som dal na to miesto. Dám tam tiež Yashina, je to jediný brankár, ktorý kedy vyhral zlatú loptu. Vlastne, už len to je faktor. Ja ho tam nedám ani do top 3, pretože nezažil som ho, nevidel som ako chytá a nemôžem dať teraz niekoho, koho som v živote nevidel ako chytá do top 3. Spravil takú revolúciu v tom ponímaní a vnímaní brankárov, presne ako hovoril Oskar, čiže preto tiež tam dám Yashina, aj keď sme ho nevideli a nezažili. Tak. Druhý, ktorý je tiež revolučný brankár, je Neuer. Už bol Valdes taký v Pepovej Barcelone, že to bol brankár, ktorý už začínal hrať nohami. A Neuer tú hru Valdesa posunul ešte na o 3 levely vyššie, môžeme povedať. Áno. A Neuer vlastne spravil tú revolúciu, ktorú teraz všetci vyhľadávajú brankárov, ktorí vedia hrať nohami. A tretie miesto Buffon lomeno Casillas. Obidvaja vyhrali majstrovstvá sveta, obidvaja sú proste legendy totálne. Buffon v talianskom futbale, Casillas v španielskom futbale. Ešte by som možno do toho zaradil, že koho by som tam dal z brankárov, ktorí chytajú teraz. A pre mňa by bol kandidát do tohto zoznamu Courtois.